Ahojte, mám pre vás zaujímavú otázku z astronómie. Viete, ktorá planéta je najbližšia k Zemi? Odpoveď na túto otázku sa dozviete u nás na hvezdárni. Takže Hollywood po druhé. Mne sa na našom pánovi profesorovi páči to, že jeho hodiny sú vždy očarujúce a nie každá hodina... Ne, to som pokazil. Na pánovi profesorovi, alebo Sveťovi, ako ho voláme, sa mi najviac páči, že je moderný polyhistor, vyzná sa do každej vedy. Ja si myslím, že tá astronómia má v sebe niečo čarovného, pretože je to aj trošku tie romantiky. Pozerám sa večer na hviezdy, hej, môžem vlastne tým ohúriť kamarátov alebo kamarátky. Akú radu do života by ste dali svojim študentom a študentkám? Neprestať sa čudovať, neprestať objavovať veci okolo seba. Osobne si vážim prácu svojho kolegu ako fyzikára a teda aj astronóma a astrofyzika, že dokáže namotivovať študentov a dokážu zvládať veci, ktoré presahujú rámec učiva stredoškolskej fyziky. Ten krúžok aj pre tých stredoškolákov, aj pre tú základnú školu vediem tu pri tejto hvezdárničke, pretože naozaj je tu ten moment, že kedy sa povedzme prvýkrát ten žiačik, ten študent pozrie buď na slnko, na mesiac. Takže to je ten impuls, pretože myslím si, že tá teória je dôležitá samozrejme, ale naštartuje k tej teórii, k štúdiu tej teórie práve takéto pozorovanie. Ak by som sa mal učiť a nezabudnúť jedinú vec z astronómie, ktorá by to bola? No asi to, že slovo kozmos je jednak vesmír a jednak, že je to symbol krásy, pretože kozmos znamená aj dokonalý, krásny. Tak určite po tom pozorovaní, samozrejme, to je tá smotánka, by som povedal, príde tá tvrdá drina, pretože je jasné, že ak chce niekto uspieť, tak musí pracovať na sebe. Trebárs Marek, ktorý je takým typickým príkladom študenta, ktorý naozaj vie na sebe pracovať, sa dostal až do takého štádia, že chodí na olympiády, dokonca sprevádza exkurzie na hvezdárni a pomáha vlastne aj pri vedení týchto krúžkov. Pochádzam zo Subotišťa, kde máme hvezdáreň, ktorá je unikátom našej dediny. A tým, že máme hvezdáreň, tak sa koná na nej už vyše 50 rokov aj astronomický krúžok a jedného dňa som tam zavítal a našiel som tam niečo, čo som dohľadal v sebe. Niečo, čo vo mne zapálilo ten oheň, tú vášeň pre tú astronómiu ako takú a venuje sa aj až dodnes a dúfam, že ma to už do konca života neopustí. Učiteľ by mal byť nie ten, čo nalieva do vás tie vedomosti, ale ten, ktorý vám ukáže tú cestu. Ešte otázka z úvodu. Ktorá planéta je najbližšie k Zemi? No, to je veľmi komplexná otázka, zaujímavá, pretože raz to môže byť Mars, raz Venuša, ale keď si zoberieme priemernú vzdialenosť, tak vychádza to na planetu Merkur. Tie dráhy tých planét sú totiž eliptické, predovšetkým u Merkura a u Marsu. Že som sa dostal do toho finále, asi také najväčšie ocenenie. Okrem teda toho, že mám veľmi dobré vzťahy so všetkými študentmi, ktorí sa venujú tej astronómii a ktorí ma už vedia zastúpiť mnohých tu na činnostiach na hvezdárni, ale toto je predsa ešte taký trošku iný level.